Produkovateľe sladkej kukurici jedni z tých, ktorí medzi peršíma dostávajú perší peněž i već su može ukladať do šľidujúcej produkciji. Ja se bavim s tim už 20 roki, ali to nije da jaka velika proizvodnja, to take holj 2, 3, to ne znam ni ja jak to počelo, to nam perši dinari i već z tih dinarov što uklada do paprigi, da bo počim nje máme veľo žemi, mi ne možeme niče da co na veliko. I to tak, že sme počali z osti, mi već, na primjer, posle šećercu mi to tarupiraše ore, već ide neka kapusta i také, takže máme 2 urožaji. Perši i ostatní čutky najdrahší i produkovateľe patra mať perši i ostatní plody, keď chcú lápiť dobrú cenu. Međutim, že by nevypatralo všetko ideálne, tu jest i veľi počaškosti. Toho roku naše malo podlu ključkavosť a i chvíľa mala svoje momenty. Toho roku ho vitor povaljal i mi tu blisko barz privalali i to ti špaki napadaju barz i već se ođubu. I evo pa teraz mam tu, možemo mi ukazati priloženo, evo to špak, ktorú ođube čutku, to na pijac ne može pojist. I veľo také škody jest? Jest veľo. Protiv špachoh bolo dežurstva deň i noc, ale ne pomohlo ani plašenje so strašidlami, štreľanjem i na všetky drugi možlivé sposoby, ta preto narok Čapkovo nadomali nabaviť mrežu, ktorá dosť drahá, ale ju možka snovať vece roky, taše už u druhým roku odplaci.